Rodičov predškolákov čaká v apríli dôležitá udalosť. Zapísať svoju ratolest do niektorej zo škôl v meste. V predchádzajúcich vydaniach novín Mistral sme postupne všetky predstavili. Ako bodku za touto sériou prinášame informácie o tom, čo všetko budete pri zápise potrebovať. Po prvýkrát v tomto roku prebieha zápis detí do materských a základných škôl v novom termíne. Od 1. apríla do 30. apríla, čiže chceme upozorniť rodičov, týchto detí, aby nezabudli, že už v piatok 1. apríla sa začína zápis aj do materskej školy, aj do základnej školy. Rodičia budúcich škôlkárov budú potrebovať pri zápise vypísanú žiado za potvrdenie o zdravotnom stave dieťaťa od pediatra. Na území mesta sídli 8 základných škôl. Aj do nich od 1. apríla budú smerovať kroky rodičov budúcich prvákov. Tieto zápisy, pokiaľ rejiteľia robia tak v pracovných dňoch, Čiže rodičia môžu v tomto čase prizapísať a tam je potrebné, aby rodič priniesol občianský preukaz a rodný list dieťaťa. V prípade, že má dieťatko nejaké problémy alebo rodič nejaké požiadavky, čo sa týka proste dochádzky dieťaťa, tak je potrebné informovať už buď rejiteľku materskej školy alebo rejiteľa základnej školy. Do prvého ročníka základnej školy sú rodičia povinní zapísať dieťa, ktoré do 31. augusta 2016 dovrší 6 rokov, aj v prípade, ak spolu s deťmi žijú v zahraničí. Aj keď pracujú niekde inde a majú svoje deti tam, ide zápis podľa trvalého pobytu, čiže musia si dieťaťko zapísať tu v Michalovciach. Táto povinná školská dochádzka, teda do prvého ročníka, je v zmysle zákona a teda ak rodič si nesplní túto povinnosť, poruší zákon. Zároveň so zápisom dieťaťa, či už osobne, písomne alebo prostredníctvom splnomocnenej osoby, musí rodič požiadať riaditeľa školy o povolenie navštevovať základnú školu v zahraničí. Riaditeľ školy, ak nie sú pochybnosti o rodičovstve a zodpovednosti žiadateľa, vydá rozhodnutie o vzdelávaní sa žiaka mimo Slovenskej republiky.